Čaute ľudia, vítajte pri našom prvom a dúfame nie poslednom videu. Ja som Psychodog a je tu so mnou Boosterixix. Čaute ľudia. My sa voláme Spolu Big Fun Studio. Dúfam, že budeme zábavní. Ja to budem, áno, on nebude. Booster vám bude robiť Let's player, áno, a ja vám budem robiť vlogy, keďže mám takú úžasnú tvár. Ale nie. Ospravedlňujem sa. Chcel by som vám povedať aj tie základnejšie veci, čo sú napríklad také, že pri videa budeme robiť pri každom 10. odberu, ale keď ich budeme mať už viac, tak budeme robiť viac videí a nie pri každom 10. odberu. Ďalšia vec je tá, že pri 25. odbere si ten... Ukážem vám moju tvár. Áno, budeš škaredý, no preto mám masku aj teraz. Ináč je to známy youtuber, veľmi známy, veľmi. Má 0 odberov, bacha, chlapi. Dávajte pozor. James Bond, ale nie. A pri každom 50. odbere bude taký špeciálny dielik spravený, pod ktorý môžete napísať komenty. A komenty by mohli zahrňovať otázky, ktoré chcete položiť nám. A poprosil by som vás, aby napíšte otázku, tak aby ste napísali, že komu venujete. A my z tých vašich otázok, pravda, že vyberieme pár jemu a pár mne. To je rozumné, ne? A pri každom, bude to nejak podobne, pri každom z toho odbere bude mega špeciál diel, ale nie. Kde budeme robiť aj úlohy. Áno, kde nám vy dáte úlohy. Tak ako je to s otázkami. To je dobré. Neukazuj. Prečo? Je to neslušné. Dobre. Slušňák, byť fošmaný, ale nie. Ja, no. Ty povedz, máš samé jednotky, dvojky. Ja, hej, no, pozri sa, Dobre. A ešte taká vec, aby sme si to ujasnili dopredu, tých pár otázok. Je napríklad dve otázky, nie? Jednu zodpoviem ja už dopredu. Jedna je to tá, že ako vzniklo meno nášho štúdia. To vzniklo tak, že sme na tom veľa rozmýšľali, asi mesiac, a potom sme vymysleli, štúdio, nie? Potom sme... štúdio, ale to by bolo dobré, že to zásadné. Áno, a potom on vymyslel včera večer, či niekedy, že Big Fun Studio, áno, furt tu zapomeniem. Tak sme to vytvorili a vytvoril všetko. A ďalšia vec, taká otázka, na ktorú vám rýchlo zapoviem, že ako vzniklo moje meno, a potom vám on povie, že ako vymyslel jeho meno. Moje meno vzniklo veľmi jednoducho. Psychopat. Ale to je trošku pravdy. Moje meno vzniklo tak, že som si kúpil Steamko na Kanter a hľadal som nové meno. Neukazuj. Tak to už začali takto robiť. A nevidel som meno, tak som začal hľadať, bolo tam, že Psycho. Tak to sa mi zdalo tak málo, tak som pridal dog a prerobil som to trošku, keďže, ale je to aj nejaká pravda, čo hovorí, že som Psychopat. Nezabudnite, lebo vás zabijem. Asi toľko. Dúfam, že nezabudnete naše mená a toľko to by sme chceli, nie? A dúfam, že naše video sa vám páčilo, keď nie, tak napíšte do komentu, že čo sa nám páčilo. Pokúsime sa zmeniť, pravda, že na tom niečo. A dúfam, že ohodnotíte aj s lajkom, po prípade odberom, a keď dáte dislike, vyhodím vás cez okno. Ja si vás nájdem. Bacha na mňa. Ale nie, tak čaute. Tak čaute ľudia.